A ja vás vítam pri sledovaní ďalšieho vlogu na tomto YouTube kanáli a zároveň aj na prvom novoročnom vlogu, pretože ho natáčam 1.1.2025. Moje dieťa, môj muž išli korčulovať, takže ja sa môžem teraz naplno venovať téme, ktorú dnes chcem s vami ohľadne fashion prebrať. Budem musieť spomalovať trošku tempo rozprávania, pretože som zadýchaná. Rastieme, máme sa dobre a zároveň som sa dlhšie neozvala a neukázala, či už tu na YouTube alebo trošku na Instagrame. Mala som množstvo pracovných povinností, ktoré som chcela koncom roka doklepnúť a chcela som, aby som sa už v novom roku mohla naplno venovať svojmu ukončovaniu tehotenstva, pretože ma čaká posledný trimester, a zároveň vám, pretože som si povedala, že content, ktorý chcem dávať sem na YouTube alebo aj na Instagram, chcem, aby bol zaujímavý, pôsobivý, aby si našiel presne tých ľudí, ktorí tieto témy, ktoré ja tu rozoberám, boli zaujímavé a aby vám hlavne pomohli pri najbližšom nejakom nakupovaní alebo pri rozhodovaní toho, čo si máte obliec, či už ste alebo nie ste tehotné, alebo proste chcete šetriť na nakupovaní, nechcete podporovať fast fashion, celé tie korporáty a všetko možné. A práve o nich dnes bude aj tento vlog. Budeme sa baviť o fast fashion firmách, ktoré som tu už minimálne v jednom vlogu spomínala, a o tom, čo vlastne v nás ako ľuďoch vyvoláva. To je taký hlavný cieľ týchto spoločností, aby v ľuďoch vyvolali pocit, že keď vedia nakúpiť za lacno a vedia nakúpiť za super cenu, tak aby v nich vlastne vyvolali pocit, že nakupovať drahšie je úplné vyhadzovanie peňazí. Budeme si dnes hovoriť niečo aj o sekáčoch a o tom, prečo ja ich osobne až tak veľmi rada nemám, a zároveň vám dám aj tipy, kedy nakúpiť v sekáči a čo sa v sekáči oplatí a do čoho radšej naozaj, že investovať možno o 10-20 eur viac. Užívajte si tento pohodový, verím tomu, že pohodový vlog, ktorý vás má hlavne o niečo obohatiť. Sekáče. Sekáče sú veľmi často skloňované ako téma fashion udržateľnosti a toho, že vlastne sekáč je jedna z najlepších možností nakupovať tak, aby sme nezaťažovali našu planétu na jednej strane a na druhej strane, aby sme zároveň nemuseli podporovať tie choré, musím to tak nazvať, tie choré fashion korporáty, ktoré vyrábajú oblečenie strašne rýchlo, kde za pár dní proste vydajú nový trend, kde sa ten trend musí rýchlo ušiť, kde sú otrasné pracovné podmienky a podobné veci, ale zároveň, keď už toto človeka nejakým spôsobom ako nenadchne, alebo proste si ten človek nepovie, že tak ako toto je skutočne už dosť problematické, že tam pracujú ľudia v otrasných podmienkach, pretože sú medzi nami aj takí ľudia, ktorí to úplne že majú v pečku, tak nás možno, že nadchne to, koľko škodlivín sa nachádza v nejakom takomto oblečení. No ale prečo za mňa a prečo u mňa ja zase až tak tie sekáče nevyhľadávam? A to je vlastne z takých pár dôvodov. Veľakrát sa skloňuje, či už na sociálnych sieťach, alebo proste jedna z najlepších udržateľných možností, ako nepodporovať fast fashion a podporiť udržateľnosť, je sekáč. Poďme do sekáču, kúpme si proste oblečenie, ktoré obnášali ďalší ľudia pred nami, ktoré je relatívne zachovalé, poprípade sme zručné, niektoré z nás, vieme si to nejak prerobiť a proste upcyklovať. Nemám nič proti sekáčom, ale realita sekáčov je tak trošku iná, ako sa to prezentuje proste na sociálnych sieťach. A teraz chcem povedať tie základné veci, prečo aj napriek tomu, že teda vieme tu o nejakých sekáčoch, stále množstvo žien v tých sekáčoch proste nevie nakúpiť, hej? Lebo napríklad ja som jedna z nich. Ako prvé chcem spomenúť sekáč, ktorý máme u nás vo Zvolene. Ja nie som priamo zo Zvolena, pretože bývame trošku ďalej od Zvolena na vidieku. V tom Zvolene máme v podstate jeden sekáč. Dobre, asi je ich tam viac, ale je to sekáč, ktorý je to vlastne taká medzinárodná značka sekáčov, začínajúca na písmeno H. A
Ja vždy, keď do toho sekáču som zašla, už som tam teraz niekoľko rokov nebola, tak vždy v tej budove, proste tam, kde ten sekáč sa nachádza, je to strašne napratané. Sú tam dve miestnosti, alebo respektíve je to predelené na dve také časti a vždy, keď sa tam chcem nejakým spôsobom prebrodiť, sa musím prebrodiť cez strašne veľa ľudí. To je proste jedna z vecí, ktoré neznášam a to sú tlačenice. A druhá vec je, že je tam strašný smrad. Neviem, ja som si vždy osobne myslela, že ten smrad vychádza z toho oblečenia a že to proste nie je asi čistené a tak ďalej. Potom som začala teda to trošku spochybňovať, pretože som videla video o tejto spoločnosti Second Hand začínajúce na písmeno H. A videla som, že vlastne všetky tie veci, ktoré sa dostanú do tej ich, nie že fabriky, ale do tej ich spoločnosti, tak sú proste skutočne dezinfikované, čisté, prané a sú úhľadne potom zavesené na krásnych vešiačikoch v tom obchode, kde to jedna influencerka, ktorá sa zaoberá naozaj udržateľnosťou, ukazovala, bola v krásnom tomto second hande, začínajúcom na písmeno H v rámci tej spoločnosti, prezentovala to, bolo tam všetko priestrané, bolo tam všetko krásne. A ja som si potom uvedomila, že aha, tak ako aj toto je síce možno realita v nejakom meste, že ten sekáč je ako nejaký butík, kde si naozaj z tých vešiakov môžete to oblečenie úhľadne vybrať, ale napríklad u nás vo Zvolenie je to tak, že tie oblečenia sú ako v čínskom obchode narvaté na seba. Nie je tam žiadna úhľadnosť, nie je tam vôbec chuť nakupovať, je tam veľmi malé svetlo, čo teda spôsobuje asi tá budova, v ktorej to je. A zároveň mňa osobne, ako človeka, ktorý by si teda aj išiel nakúpiť niečo do toho sekáča a podporil tak planétu, to nemôže spraviť, lebo ho tam obráti proste hneď za prvé ten smrad a za ďalšie ho tam obráti proste to, že tie veci sú tam strašne neprehľadné a vyzerá to tam hrozne. Skutočne to tam vyzerá ako v lacných čínskych obchodoch, ešte to tam aj horšie smrdí, ako po tej novote, keď proste máte tie čínske veci a vyberete to z tých sáčkov, tak to tak hnusne zapácha. A zároveň tou výrobou, myslím si, že to robia tie farbivá, ale zároveň mňa to vždy odradilo. A ja mám jednu kamarátku, ktorá dosť často chodí nakúpať do sekáčov, alebo chodívala nakúpať do sekáčov, teraz už neviem. A ona často spomína, že tam vždy vybrala perfektné veci a že sa tam treba hľadať a že tam treba proste si to proste nejakým spôsobom vedieť nájsť a že natrafiť na dobrú veľkosť a natrafiť proste na nejaký pekný kúsok, ktorý by sa hodil do šatníka. Lenže osobne, a toto bola naozaj moja osobná skúsenosť v rámci tohto sekáču, ja tú náladu, mňa tá nálada vlastne vždy prešla práve z toho dôvodu, že som sa tam necítila dobre. A tu chcem vlastne ukázať na ten bod číslo 1, prečo množstvo žien aj napriek tomu, že by mohlo nakupovať v sekáčoch a podporiť teda udržateľnosť aj planéty, aj módy, aj životného prostredia a zároveň aj proste toho, čo si na seba obliekame. Čo je teda také polemizovania hodné, lebo my vlastne nevieme, čo v tom oblečení vlastne je, alebo aké látky tam boli, poprípade kto to predtým nosil. Teda áno, ono keď sa to aj vydezinfikuje a opere na tých 60 stupňoch, tak proste tie mikročiastočky toho nositeľa a tej pokožky tam stále nejakým spôsobom sú. A toto bola jedna z vecí, ktorá mňa pri sekáčoch strašne odrádzala. Že som nevedela, kto to predo mnou nosil, čo v tom oblečení robil. Akože fakt. Zároveň skade to oblečenie pochádza, alebo teda na niektorých je naozaj, že výsačka, je tam proste to, skade je to oblečenie, po prípade aká to je značka. Áno, ale chcem tu poukázať nielen na tú rozprávku o tom, že každý sekáč je v poriadku a každý sekáč nás nejakým spôsobom zachráni, aby sme teda nemínali peniaze na lacné, temuoidné obchody a neobjednávali si naozaj z takýchto hrozných obchodov. Ale zároveň, aby sme videli aj to, že ten sekáč je jednou z možností, ktorá môže a nemusí vyhovovať každej jednej z nás. A chcem vás teraz ako keby tak podporiť, že je to úplne v poriadku, že vám ten sekáč nesedí, pretože ani mne sekáč nesedel. To som bola už v sekáči aj v inom meste, alebo aj vo Zvolení v jednom, kde je to sekáč, ale nie je to možno tak propagované ako nejaká značka, má to súkromná osoba. Vedela som si tam nájsť tiež veľmi pekné veci, ale zároveň to tam zase bolo nejakým spôsobom natrieskané. A toto je možno, že prosba pre ľudí, ktorí sa možno venujú takémuto biznisu. Skutočne robte tie
sekáče úhľadné, robte tie sekáče ako butiky, budete mať podľa mňa aj viac ľudí, zaujmete širšiu verejnosť, zaujmete naozaj ľudí, ktorí by si tam išli nakúpiť, len sa im tam nechce prehrábavať ako v čínskom zbožíčku alebo niekde v New Yorkeri, kde proste máte 1 500 000 mŕte veci, ale chce to mať proste tá žena alebo ten muž na tom vešiačiku úhľadné. Máte väčšiu pravdepodobnosť, že vám to naozaj kúpia. Ďalšia vec, prečo ja som tie sekáče vždy tak nejak ako možno obchádzala, bolo to, že som si proste povedala, že ak tam mám stráviť, ja neviem, pol hodinu zo svojho času, plus cesta, keď idem špeciálne len tam, čo teda veľakrát sa nedialo, vždy som tam išla len tak popri, že som si povedala, tak idem sa pozrieť, tak mňa to odrádzalo v tom, že som videla, že tie veci boli proste strašné. Že to bolo naozaj oblečenie, neviem, ako to rozlišuje táto spoločnosť, Second Hand by H, že vlastne do nejakého mesta pošle balík oblečenia, ktoré je hrozné a potom do ďalšieho mesta pošle balík oblečenia, ktoré sú luxusné kusky. Neviem to nejako oddeliť a nemala som s touto konkrétnou spoločnosťou skúsenosť v inom meste, ale tiež by ma to zaujímalo, pretože to, čo som videla pri vlogu, alebo teda pri vstupe danej influencerky, ktorú som spomínala, ktorá bola v tej fabrike, alebo teda v tej spoločnosti, kde vlastne toto oblečenie perú, ako sa o to proste najprv starajú, ako to prekontrolujú, ako to proste zadelia do jednotlivých cenových kategórií a možno aj do nejakých miest. A potom ten výsledný efekt, že proste prídem do nejakého krásneho obchodíku, ktorý je ako butik a vyberiem si tam z tých 10 vecí, ktoré sú proste v jednom regáliku a je to krásne, úhľadné, mám tam priestor, môžem sa tam pozrieť, dobre, že tam proste mi nehorí vonná sviečka a vonný tento a potom som si predstavila tú našu ten náš sekáč vo Zvolene a prišlo mi to strašne komické a pripomenulo mi to jedno video, ktoré som nedávno videla ohľadne toho, ako Shine vybudoval fabriku, to bolo pred niekoľkými rokmi proste táto téma, možno, že ste to videli, kde Shine vybudoval novú fabriku na výrobu oblečenia pre prezentáciu od influencerov, ktorých si tam pozval, aby prezentovali, aké skvelé podmienky tá fabrika v rámci toho šitia, balenia a výroby oblečenia má, bez toho, že by teda ukázal to pozadie a ľudia tomu samozrejme uverili, lebo to propagovali proste americké influencerky, proste, ktoré sa dávali ruku do ohňa za to, že proste má to, naozaj sú to košer veci a táto spoločnosť je božská a neviem, čo hovoríte o tom, že ten Shine proste je úplne taký tragický. A presne mi to prišlo tak, že ja chápem silu influencerstva, ja chápem silu toho, že proste ten sekáč, ktorý bol prezentovaný, vyzeral nádherne a úhľadne, ale ak máte naozaj skúsenosť so sekáčom a niekto vám odprezentuje toto a je to vlastne tá istá spoločnosť, tak zrazu sa naozaj zamyslíte nad tým, že a prečo toto ja nemám vo svojom meste? Prečo tento sekáč u nás takto nevyzerá? Prečo v tom sekáči proste sú vždy len tie otrasné veci? A prečo tam taký smrad? A prečo sú tam tie veci tak strašne načgaté, že si to proste neviete ani vybrať? A keď si to vyberete, tak vám spadne ďalších 10 vešiakov. Poprípade sa tam tetuška za vami tlačí, lebo sa chce dostať proste na opačnú stranu. A keďže sú tam rozmery takéto úzke, tie medzierky medzi chodením, medzi tými jednotlivými regálmi, tak nemáte chuť proste tam nakupovať. Akože povedzme si otvorene. To je podľa mňa dôvod, prečo napriek tomuto, alebo aj napriek tomu, že máme tieto sekáče a je to skvelá voľba pre niektoré ženy, podotýkam, tak množstvo žien sa na to proste vykašle a ide radšej nakúpiť na internet a ide radšej nakúpiť kde inde ideme nakúpiť, ak nie na T a na eš a ešte A napríklad. A tu chcem povedať, že som si robila, teraz medzi sviatkami som mala dosť času na to, že som sledovala množstvo vlogerov, hlavne jedného českého vlogera, veľmi sympatického a mladého youtubera, ktorý rozoberal veľmi k veci takéto témy a vyjadroval sa vlastne aj o týchto fabrikách a o tom, ako táto ultra fast fashion spoločnosť proste funguje a že im vlastne nejde o to, že my nakupujeme za 5 centov niečo a bla bla bla, ale že ide o osobné dáta a podobné veci. Nebudem to tu rozmazávať, proste tento content proste nie je mi nejakým spôsobom blízky a taký, o ktorom by som chcela hovoriť v celom vlogu, ale čo chcem k tomu povedať je, že
neskôr aj na Instači som videla množstvo komentárov pod takýmito hejtmi voči takýmto spoločnostiam, voči ktorým v rámci toho, že hejt, alebo podľa mňa to je taká, že pravda, ono to není, že hejt, lebo je množstvo dôkazov, je množstvo toho, že to oblečenie naozaj, proste, keď je testované vedcami, alebo proste cez jednotlivé tie látky na kontrolu toho oblečenia, proste nespĺňa normy. A mňa normálne fascinuje ľudská hlúposť, ktorá ma fascinuje už niekoľko rokov. A fascinuje ma hlavne v tom, že ľudia povedia, že no a čo? Aj napriek tomu, že to ľudia hejtujú, ja si to tam kúpim za lacno, nikdy som nemala žiadny problém a keď si to ešte aj nekúpim, že by som bola blbá, keby som si to nekúpila tam za lacno, pretože každý jeden obchod v Čechách, to boli české publikum, v lacných obchodoch, kamenných, aj tak nakupuje z Číny a ešte si tam dá aj prírážku. Tak prečo by som mala podporiť tento trh? A ja sa tu chcem na to tak akože trošku to tak rozbaliť, hej? Dobre, zoberme si, že tu miešame jablka s hruškami a ja mám osobne pocit, že nám chýba trošku taká analytická prírodzená inteligencia, kde máme pocit, že samozrejme každé zbožičko sa, alebo teda nie každé, dobre, dajme tomu 90%, možno 80% oblečenia sa šije v Číne, dováža sa to z Číny, čiže tá uhlíková stopa, všetky tie veci, ktoré sú okolo toho a škodia nám alebo planéte, pochádza to z Číny. Aj toto je ušité určite v Číne, aj táto deka z polyesteru je určite ušitá v Číne. Ale to neznamená, že som podporila spoločnosť, ktorá kradne dáta. Na čo chcem poukázať je, že aj keď si kúpite takéto oblečenie alebo nejaký doplnok do domácnosti z takéto krajiny, alebo si to možno objednáte z toho té alebo šá, alebo neviem čo, prestaňme sa hejtiť za to, že sme to spravili a užíme si proste to, že pre ten moment, že som si to kúpila, ja neviem, koľko to stalo, 3 eurá alebo 2 eurá, to môžem využiť ďalších 10 Vianoc. Napríklad, môžem to využiť ďalších 10 Vianoc, 10 období, proste to je 10 rokov, kedy môžem takúto vec za 3 eurá, ktorá sa možno že naozaj ušila v otrasných podmienkach, nemusela sa, ale možno, že sa ušila. Ja to môžem využiť ďalších 10 rokov a nebudem sa za to hejtiť, že som si to nekúpila proste niekde za 30 eur, nejaký polštářik a 100 za proste len 3 vankúše do môjho home dekoru, aby som proste naozaj tie Vianoce si užila. To je vlastne jedna vec, že prestať sa za to hejtiť a myslím si, že aj tie komentáre na tých sociálnych sieťach ničomu nevedú. Tu vám niekto ukazuje proste spôsob, akým môžete buď nakupovať, alebo na čo si naozaj pri tých nákupoch dávať pozor a vy to zhejtíte a ochraňujete vlastne tú spoločnosť, že vy ste s tou spoločnosťou nikdy nemali problém. Myslím si, že práve preto sa množstvo mladých utieka k tomu, a mládeže, naozaj, že tínedžerov, ktorí nakupujú v týchto online veľkých korporátnych spoločnostiach, pretože si neuvedomujú tie dôsledky, sa tomu proste prispôsobí preto, lebo sa aj dospeli k tomu prispôsobia možno rodičia. Prvý faktor je, že proste keď si to aj kúpim, tak sa za to nebudem hejtiť, nebudem si tu teraz tlcť hlavu, že ja som si to kúpila, mala som si to kúpiť udržateľnejšie a mohla som to nakúpiť niekde a mohla som to neviem čo. Čo chcem však poukázať je, že podľa mňa pre to, že napríklad aj tá možnosť sekačov tu je, ale není až taká lákavá pre viaceré tie mestá a možno keď to nie je Bratislava, tak to není také vyšpičkované ako v iných menších mestách, pretože tam sa im neoplatí nejak, ako sa tam snažiť vyrobiť nejaký butík, je tam drahé nejaké nájmy, majú tam malé tržby, ja to rozumiem. Obchodníci proste fungujú spôsobom, kedy keď nemajú tržbu, tak proste sú stratoví a ešte duplom v tejto krajine. Veľmi dobre to poznám a veľmi dobre viem, čo hovorím. A zase ďalšia vec je tá, že potom preto veľmi veľa ľudí prichádza k tomu, že ide na takéto stránky a ide si kúpovať oblečenie, kde sa vyrába každý týždeň nejaký nový trend. A podľa mňa to je to, čo ľudia začali teraz vo veľkom obhajovať, lebo si povedia, my nemáme peniaze na to, aby sme kúpili oblečenie, ktoré je 3-krát také drahšie, ale nehovorme o tom, že to správanie celých tých spoločností je v poriadku, pretože to správanie tých spoločností fakt nie je v poriadku. Je množstvo článkov, je množstvo videí a vlogov o tom, ako sa tieto spoločnosti správajú aj k vám, ako k nakupujúcim a čo skutočne sa naozaj že deje, že sa kradnú tie osobné dáta, že sa sťahujú aj určité platby z vášho účtu, ktoré sú minimálne a nedieje sa to proste všetkým, možno sa to deje 2-3%, ale jednoducho sa to deje aj na vás, či chcete podporovať naozaj takýto priemysel a myslieť si,
si, že toto je jediná možnosť, ako vy môžete nakúpiť oblečenie, ktoré máte vy dostupné. Pretože veľa ľudí si povie, ja nemám na to, aby som podporil niečo a už pomaly nemáme na to, ani aby sme nakupovali v H&M-ku a v Zare, ktoré sú ešte také najmenej negatívne fast fashion značky alebo spoločnosti, ktoré ničia alebo ktoré vytvárajú proste tú vlnu. A ja sa vlastne pýtam, keď idem nakupovať ako zákazník, tak ako ja tam idem s tým zámerom, že ma nadchne každá kravina proste, že naozaj si potrebujem kúpiť každú blbosť, proste, že si potrebujem nakúpiť naozaj to, že idem a zrazu sa teraz budem rozplývať nad tým, že tu majú teraz takúto krásnu potlač, ktorú využijem 2 týždne a ja to skutočne musím mať, pretože keď to nebudem mať, tak nebudem tieto Vianoce pretože sa porovnávam s milionármi alebo proste s influencermi alebo možno s nejakými tvorcami na Instagrame a je to veľmi in. Ak sa pôjdete pozrieť na môj Instagram, tak môžete vidieť, že ja som celý tento vianočný ošial opäť odignorovala. Ale ja to chcem povedať, že z akého dôvodu. Mňa to vždy, keď sa všetci proste snažia na tom internete a na tom Instagrame dať najviac kontentu, ktorý súvisí s Vianocami, ktorý súvisí proste s tou pozlátkou, tak mne sa to strašne nechce. A ja som si proste jedného času sama vyčítala, že nevyužívam tie najlepšie dni na to, aby som tam mohla pridávať content, kedy to je pôsobivé pre ľudí, kedy môžem mať čo najviac sledovateľov získať, kedy môžem proste naozaj mať veľmi veľa lajkov a zhliadnutí a som v nejakom trende aj v tvorení nejakého toho kontentu. Mňa to vôbec, ale vôbec v ten čas neláka, pretože mám iné hodnoty, svoje životné hodnoty a uznávam proste úplne iné priority v rámci celej tej prípravy na Vianoce a to je pre mňa vzácnejšie ako dávať nejaký content, ako sa máte na Vianoce obliec. Proste, hej, ako aj napriek tomu, že zbožňujem fashion a mám rada naozaj tipy a rady, alebo vám chcem odovzdať naozaj to, čo mne pomáha dennodenne, keď proste idem len napríklad na obed s kamarátkami, alebo proste len tak na školskú besiedku, teda škôlkarskú besiedku k dcerke do škôlky vianočnú, čo mi pomáha sa rozhodnúť, čo si oblečiem a ako sa nastylovať. Milujem to, ale robiť to pre to, aby ste ma začali sledovať, mi nedávalo vôbec zmysel a nedáva mi to zmysel proste skoro každé Vianoce. Je mi to úplne že jedno, že či v ten čas bude to moje video virálne alebo ten môj reels virálny. Ale vráťme sa naspäť k tomuto vlogu, pretože to nechcem preťahovať. Takže prebrali sme si sekáče, prečo za mňa a z môjho pohľadu tie sekáče teda ja až tak veľmi neobľúbujem. A čo sa vlastne oplatí nakupovať v sekáči? Poďme si to zhrnúť, pretože som pri editovaní videa zistila a už nemám opasok, ale už kašlem na to, že som to tam zabudla povedať a že vám to určite chcem doplniť, len si ešte zapnem svetlo. Ja by som v sekáčoch určite odporúčala každej jednej žene nakúpiť niečo, čo je veľké. Čo vás v bežných obchodoch stojí možno, že strašne veľa peňazí, na ktoré nemáte. Ja som si takto kúpila jeden kabát, ktorý ste už na Instači videli, je taký s bodkami a ten strašne mám rada, pretože je iný a pretože sa mi celý aj ten strih, aj ten štýl veľmi páči. Takže ja by som v sekáči nekupovala trička, ktoré viem kúpiť naozaj aj v možno lepšom fast fashion a nikto to predo mnou nenosí, lebo mám s tým trošku problém. A zároveň to proste viem, že je nejaké že nové, ale zároveň by som si tam kupovala určite a chodila kupovať určite niečo, čo je netradičné, čo inde nenájdem, čo viem, že by ma u dizajnera alebo proste u nejakého homemade človeka, ktorý sa venuje šitiu, hačkovaniu, štrikovaniu alebo čomukoľvek, vyjde veľa peňazí a zároveň aj pri udržateľnej značke, pretože tie ceny v udržateľných značkách sú strašne veľké. Na budúci vlog sa budem venovať práve tomu, prečo tie ceny pri tvorcoch značiek sú skutočne také veľké. Takže toto bol len vstup v rámci toho, čo kúpiť v tom sekáči a čo vlastne vôbec nekupovať. A ešte ma k tým sekáčom napadlo, že by som určite odporúčila vám kupovať v sekáčoch veci, ktoré sú málo nosené. Pretože každá tkanina a každá látka má určité opotrebenie po nejakom tom používaní a je dosť pravdepodobné, že tie tkaniny proste nebudú mať až takú kvalitu, keď si ich kúpite po, ja neviem, niekoľkonásobnom nosení niekoho ďalšieho. A takisto ja ešte uprednostňujem, keďže nakupujem v sekáčoch, tak určite by som si dávala pozor aj na to a radšej uprednostnila veci, ktoré sú vlastne
nenosené, ale ktoré sú čisto nové, po prípade majú nejakú vysačku, čo viete veľmi dobre kúpiť napríklad na tom Vintage, čo som spomínala. Ja ho zase až tak veľmi v obľúbe nemám, že by som tam pravidelne niečo nakupovala, ale je to skvelý spôsob, ako zostať udržateľný a hlavne ako sa z toho nezblázniť. Čiže toto je ešte to, čo ma teraz pri editácii napadlo a chcela som vám to sem ešte doplniť. Som zistila pri editovaní, že mám tu viac vecí, ktoré som zabudla povedať, tak ďalšie dôležité pravidlo, určite a nielen v sekáčoch, keď idete nakupovať, pozerajte si, z akého materiálu sú tie jednotlivé produkty vyrobené. Lebo z môjho pohľadu dáva logiku, keď idem nakúpiť do sekáču. A je to hlavne vtedy, keď dávam a dbám na to, že podporím udržateľnosť, že nakúpim za lacnejšie a zároveň, že ten materiál nebude taký sraoidný ako kdekoľvek, kde by som kúpila, pretože je to napríklad nejaký polyakryl alebo polyester. Čiže toto je tiež veľmi, veľmi dôležité, že nie len to, že sekáč a že všetko, čo kúpim v sekáči je super, ale berte ohľad, prosím vás pekne, aj na seba a berte ohľad aj na svoju pokožku. A teraz ma napadlo vlastne minulé zamyslenie, ktoré som mala, keď som si umývala ruky mydlom doma v kúpeľni a vlastne som si uvedomila, že od určitej, možno že takejto celej tej témy udržateľnosti, ktorá je prevalená na Slovensku už dlho a akože ja s tým súhlasím, sa viac pozeráme, alebo teda respektíve možno aj tí výrobcovia a my ľudia, trošku takí blbučky v tom, že si to neuvedomujeme, sa pozeráme viac na to, z čoho sú vyrobené tie obaly, pretože keď nám tam dá niekto, že ten obal je bez mikroplastov, alebo že pri výrobe obalu, ale nie toho konkrétneho liquid soup, čiže proste toho tekutého mydla, je to, tie zložky sú ekologické, ale vo veľa prípadoch sa hovorí o tom, alebo teda píše na tie krabičky a na tie flakóniky to, že ten obal je vyrobený ekologicky a vlastne je vyrobený z recyklovateľného materiálu. Čo je super, akože je to perfektné, ale to, že si to napatlam na telo, či už je to krém, alebo je to telové mydlo, tak to už je tá druhá vec, že nechajte sa zároveň aj v rámci tohto oblečenia celkovo, keď vyberáte oblečenie kdekoľvek, oklamať tým, že vám niekto napíše, že je to z recyklovateľných plastových fliaš. Pretože akože kúpiť si oblečenie, a inak konkrétne sa mi zdá, že táto pyžama, ktorú mám asi zo 4 roky, je to polyester, ale zdá sa mi, že na jej vysačke je presne to, že je to z recyklovateľných plastových fliaš. A jedného času som bola strašne šťastná, že krásna pyžama, ešte sa mi aj páči a ja si to vlastne kúpim, lebo wow, je to recyklovaný materiál, ale to, že proste ma to škrabe a preto pod to nosím tielko. Inak toto je také domáce oblečenie, ja to nenosím na spanie, lebo na spanie preferujem len bavlnu, alebo proste naozaj, že prírodný materiál. A preto si radšej chránim tie vlastne najviac citlivé miesta, hlavne teraz duplom, ako sú prsia a brúško, proste tým, že si po to dávam bavlnené tielko. Dávajte pozor aj na to. Takisto veľa hlavne tých plastových nádob, keď sa venujem kozmetike, ale možno, že nejaký vlog o kozmetických produktoch budem určite natáčať, lebo cítim, že mám k tomu čo povedať a budem veľmi rada, pokiaľ vám to bude vedieť pomôcť. A ďalej sa chcem ešte pristaviť k tej ľahostajnosti naozaj ľudí, že my medzi sebou si myslíme, že to, že ja si kúpim jednu vec proste z tej spoločnosti, tak tá spoločnosť, tú spoločnosť proste nepokorím tým, že ja si to nekúpim a nezmenia sa tie podmienky. Toto sú za mňa, tým, že ja som naozaj veľmi dosť, teda si myslím, empatický človek, tak toto je za mňa strašný alibizmus. Že si myslím, že to, že ja si kúpim jednu vec, ešte proste nezničí tú planétu. No, dobre, ale keď si to povie miliarda ďalších, alebo proste možno, že už len 500 000 na Slovensku, hlavne tínedžerov, pretože proste pre nich sú tie trendy strašne dôležité, a pretože to vidia na sociálnych sieťach, prosím vás, vy starší, chránte svoje deti
pred sociálnymi sieťami, pretože je to rozmohnuté všade a proste brutálne vidieť ten vplyv, negatívny vplyv sociálnych sietí. Samozrejme, sociálne siete majú aj pozitívny vplyv, čo je veľmi dobré, čo je podľa mňa veľmi prospešné. Čím ďalej viac sa ozývajú ľudia, ktorí sú za prirodzenosť, ktorí sú za ten prirodzený spôsob života, že je normálne mať doma neporiadok, že je normálne nevyzerať vždy nastajlovane a perfektne, že je úplne v poriadku nemať každý detail a nemať proste každú blbostičku na Vianoce proste doma. A ja sama som zastankyňou toho, že za mňa je to, mne sa to páči, mne sa to fakt veľmi páči. Vy keby ste prišli do domu mojej sestry, tak by ste videli ultra perfektné Vianoce. Pretože ten home decor je každá kravina, na ktorú natrafia v obchode s mojou mamou, tak každú kravinu si kúpia, pretože je to fakt pekné. Ale mňa to asi trošku obchádza v tom, že ja si ako keby tak prirodzene už uvedomujem, že bože, a na čo? To je presne to, že my veľakrát nakúpime z prostosti a duplom vianočné darčeky, inak vlog o vianočných darčekoch a o zbytočnostiach vám chcem určite nahrať, pretože budem mať teraz množstvo času na to venovať sa hlavne vlogovaniu a veľmi sa na to teším a verím tomu, že kým príde toto bábo na svet, vám budem doručovať skvelé kontenty práve tu na YouTube, pretože sa fakt teším, pracovne som si uzavrela všetko, čo som potrebovala a veľmi sa teším na to, že budem môcť sa vrhnúť naozaj do natáčania. Takže určite nás čaká aj vlog ohľadne nevhodných vianočných darčekov a čo s nimi spraviť, pretože mám jeden taký skvelý tip, ktorý ja som začala od tohto roka naozaj dodržiavať. No ale čo som chcela vlastne ešte k tomu nakupovaniu povedať, je, že tie rýchle obchody alebo proste tie ultra fast fashion obchody, ktoré nám naozaj vytvárajú a vyrábajú alebo ukazujú, že toto by sme určite mali mať, množstvo ľudí o tom už vie, ale mňa z tých komentárov fascinovalo naozaj to, že aj napriek tomu, že ja osobne si myslím, alebo o tom stále mácham a hovorím o tom proste nie len verejne, takto na sociálnej sieti, ale zároveň aj medzi kamoškami, medzi rodinou, proste hovorím o tom, že na čo si proste kupuješ svetry, ktorý je z polyesteru. Ako minule som bola s kamarátkou v jednom butiku v Zvolenskej Európe a kamoška si chcela pozrieť v jednom obchode proste, a nebol to lacný, nebol to obchod s takou fast fashion, hej, bol to normálne taký, že butik, tvári sa to ako butik, boli tam veľmi pekné nejaké také dizajnové kúsočky, dobre, dizajnové by to dalo polemizovať, ale boli tam v tom obchode naozaj také, presne takých pár kúskov z každého toho druhu, nejakého oblečenia, bolo to také šik, vyzeralo to pekne a ona mi ukázala na taký svetrik a vraví, že toto je celkom pekné, že? A ja som sa na ňu pozerala, ukazovala mi taký ako keby pletený svetrik, ktorý bol v takej veľmi peknej takejto nude farbe, teda no, niečo medzi nude a bežovou a mal krásne gombíky s perličkami, bolo naozaj veľmi pekné. A ja som sa na ňu pozerala, hovorím, že ten je pekný, ale že pozri sa, že z čoho to je vyrobené. A ona v tom proste, ju to vlastne ani nenapadlo. Všimla som si cenu, stal 40 € a som tak ako s tým svojím voľným okom, nejak som sa tam ja nepotrebovala nejak hmatať alebo si nejak pozerať. A keď sa mi tam zaujali tie veci, ale ja sa už teraz vždy pozerám na tú výsačku, čo tam je za materiál. A ona sa tak na mňa pozerala a mne vtedy došlo, že toto stále málo žien nejako bere do tej úvahy, že pozriem sa na to, čo kupujem. Pretože ak si mám za 40 € kúpiť plast, ale skutočne, že plast, tak na čo si kúpim za 40 € plast, keď je 1 500 000 možností, ktoré vám teraz poviem, ako môžete nakupovať a ako vlastne, aj keď nechcete strašne veľa míňať, tak môžete podporiť niekoho, kto vám urobí presne takú istú vec. A teraz nehovorím len o nejakých značkách a brandoch na Slovensku, ale proste o ľuďoch, ktorí naozaj sa venujú, ja neviem, hačkovaniu, ako ja. Ja to robím väčšinou len pre svoju rodinu a pre seba, ale som otvorená proste tomu, že keby ma poprosila nejaká kamarátka, že Zdeni, ja si to chcem kúpiť, proste, tak mi uhačku takýto istý svetrik a správ mi to proste skvelého materiálu. Ja jej to vyrátam, poviem, vieš čo, dobre, tak ale bude to nie za 40, bude to možno za 60, ale budeš mať skvelú kvalitu a ten svetrik ti naozaj vydrží. Bude to proste kašmír, bude tam mohair, bude tam proste vlna. Ja som si myslela, že už ľudia o tom majú nejakú vedomosť, ale stále mám pocit, že ľudia si myslia, že jediné nákupy, ktoré môžu spraviť, sú na tému, na šajne a na v nejakých obchodných domoch, kde majú 1 500 000 oblečenia, ktoré sú naozaj šité buď v Číne, alebo v Bangladeši, alebo proste v iných krajinách. A o to by kurník šopa ani nešlo.
ale ide o to, že z obchodov sa úplne vytratila kvalita materiálov. A podľa mňa toto, keď vy idete svoje cenné peniaze, pretože vy si síce nakúpite na všetkých týchto ultra fast fashion spoločnostiach, Temuidných a podobných, vy si nakúpite za 100 eur možno, že 50 kusov oblečenia. Ale koľko vám to vydrží? A za 100 eur ste si mohli v dnešnej dobe, keby sme začali naozaj že rozmýšľať a uvažovať pri každej jednej veci, ktorú si ideme kúpiť, tak si mohli kúpiť možno 3, možno tak 2 veci, ktoré by vám naozaj vydržali dlhé roky. Ale mám pocit, že nechceme opustiť tú predstavu toho, že my toho oblečenia v podstate nepotrebujeme veľa. Stačí, že mám pár kusov, ktoré vždy doplním niečím zaujímavým, proste nejaký zaujímavý detail, alebo proste alebo to doplním proste možno, že dobre nejakou novou blúzkou. Keď mám na to budget a zarábam proste strašne veľa, tak si to kúpim naozaj buď od nejakej udržateľnej značky, poprípade si to dám handmade niekomu vyrobiť, alebo si zároveň opustím tú predstavu, že jediná možnosť nakupovania, a toto sa mi v tých komentároch skutočne nepáči, keď to vidím, že aj tak každý nakupuje a iná možnosť neexistuje. Tak moji zlatí, existujú tie možnosti, len my ľudia sme natoľko leniví, že my sa nechceme na tie možnosti pozerať. My sa nechceme pozerať na to, že môžem ísť do toho sekáču a potom si poviem, dobre, ale tak ako mne sa ten sekáč fakt nepáči, ako to bolo aj v mojom prípade, ale tak hľadám možnosti. A ja som si napríklad našla vo svojom živote možnosť, že si všetko vyrábam v podstate sama. Že som vlastne vo všetkom samou, či už v šití alebo hačkovaní, a tento rok sa chcem pustiť do štrikovania, takže mi držte palce. Ale vždy je možnosť, ako sa pozrieť na inú cestu, ale my ľudia sa nechceme pozerať na inú cestu a je nám pohodlnejšie si to našťučkať, je nám pohodlnejšie si to objednať z takéhoto vlastného obchodu a potom sa čudovať, že naša planéta je úplne že zlé a nemáme sneh vonku napríklad. To je jedna z vecí. A druhá vec je, prestaňme sa navzájom porovnávať a hádzať do jedného vreca, že aj tak všetci chodia nakupovať do takýchto obchodov. Ja osobne do takýchto obchodov nenakupujem. Čo sa týka pyžám, napríklad, čo bolo také veľmi skvelé posledné obdobie, že ja som milovala nakupovať pyžamy v Pepku a všetky tie vianočné. A zrazu som zistila, že mne je v tých pyžamách v podstate zima, lebo oni sú vlastne vyrobené z polyakrylu a z polyesteru. A vlastne mňa tie pyžamy nezahrievajú, aj keď majú krásny, nádherný, vianočný, taký skutočne fest vianočný efekt. Nie, že tam je nejaký Santa, ale proste je tam autíčko, ktoré vezie stromček vianočný a pritom je nejaká myška a mne sa to strašne páči. Pripomína mi to detstvo, pripomína mi to Vianoce. Vieme, že vlastne ten polyester nás nezahrieva. Určite vám takto na záver chcem odporúčiť. Keď chcete zmeniť ten uhol pohľadu na tú rýchlu módu, alebo nechcete naozaj nakupovať tú rýchlu módu a chcete si pre seba vyberať lepšiu kvalitu, tak zbehnite do toho sekáča, dajte tomu šancu. Ja naozaj sekáče veľmi až tak nemusím, ale začala som teraz, aj napriek tomu, že som minule hejtila Vinted, som začala pozerať množstvo oblečenia aj na Vinted, ale vyberám len také, ktoré je s výsačkou a ktoré je nenosené, pretože osobne nemám rada, keď oblečenie predo mnou nosil niekto, koho nepoznám. A nemám to rada, keď je to oprané v prášku, ktorý ja nemám rada, alebo ktorý mi smrdí. Snažím vyberať oblečenie, ktoré je s výsačkou, poprípade, ktoré vôbec nebolo nosené, pretože tak mi to vyhovuje a je to pre mňa v poriadku a tých ciest je 1 500 000 ďalších. Takže verím tomu, že aj vy si nájdete svoj spôsob, ako sa netváriť, že vlastne vy tým nákupom na Temu a naša neškodíte, pretože to robia všetci. Takže skúste sa zaujímať o to, čo nosíte, zaujímajte sa hlavne o tie materiály, proste ten materiál neoklamete. A zároveň dajte šancu skutočne niečomu, čo vidíte možno na sociálnej sieti a páči sa vám to a oslovte niekoho, kto vidíte, že to vyrobil. Spýtajte sa ho, že ako vedel by si mi to vyrobiť proste, alebo chcela by som toto vieš čo spraviť, za koľko by si to spravil. Pretože podľa mňa toto je tá cesta, z ktorej sa my potrebujeme dostať ako spoločnosť, ktorá strašne veľa peňazí míňa na sprostosti. Míňa malé množstvo peňazí, ale na veľa sprostosti. A teraz sa z toho stane skutočne 100-200 eur. Ďakujem, že ste to dokúkali až sem. Bolo to o trošičku dlhšie, ako som chcela. Prajem vám krásny štart do nového roka. A zároveň vám prajem, aby ste v
v tomto roku prekonali akékoľvek bariéry, ktoré ste doteraz vo svojom živote cítili a mali ste pocit, že nemáte inú možnosť, len možno nakúpiť v sračkových obchodoch alebo proste zostávať niekde, kde ma to nebaví, či už je to nejaký vzťah, alebo proste je to nejaká práca. A vždy sa pozerať na to, že vždy sú nové možnosti, len to prvé, čo musíme spraviť, je otvoriť si naše mysle, ako bolo v Harry Potterovi. Ja sa budem tešiť zase niekedy na budúce na ďalší vlog. Nezabudnite ma sledovať či už tu na YouTube, alebo zároveň môžete podporiť moju tvorbu aj na Instagrame a ja sa budem tešiť zase niekedy na budúce na vás. Majte sa krásne, ahojte!